Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní nášho ďalšieho videa. Dnes budeme variť polievku z bielej fazule. Tak teraz vidíte na obrazovke všetko, čo budeme potrebovať a pod videom bude úplný zoznam. Fazuľu dôkladne premyjeme, namočíme ju cez noc do studenej vody. Na druhý deň fazuľu privedieme do bodu váru a varíme 3-5 minút. Odstavíme a prikryté necháme odstať 30 až hodinu. Zatiaľ pripravíme zeleninu. Pokrajáme cibuľu, mrkvu na také paličky petržlen. Aj zemiaky, áno, tak. Približne po 30 až hodine vodu z fazule zlejeme. Pridáme novú studenú vodu. Korenie, bobkový list a dáme variť. Ako to skontrolujeme, či je uvarená, takže zoberieme a na ňu pofúkame. Vidíte, tak šupka tak sa tak otvára. No tak to znamená, je uvarená. Pridáme zeleninu, pridáme ešte vodu a varíme na miernom stupni pod pokrievkou. Keď je zelenina mäkká, pridáme zemiaky. A uvaríme už spolu s nimi do mäka. Skontrolujeme zemiaky. Ano, keď už sú mäkké, tak hotovo. Pridáme papriku. Aj udenú trošku, ak máte aj obyčajnú. Pridáme majoránku. Pridáme paradajkové píre. Soľ, dochutíme soľou. Pridáme petržlenovú vňať. Môžeme trošku pridať oleja na konci. Zastudená lisovaný a polievčka je hotová. Veľmi chutná, zdravá. Môžeme podávať. Podávame. Do taniera pretlačíme cesnak. Keď chcete, samozrejme. Ano, a zalejeme polievku. Prajem vám dobrú chuť a vidíme sa a počujeme sa v ďalších videách. Dovidenia.